Dámy a páni, vítajte na ďalšom streame Stryka Donky. Skvelé, že ste prišli, skvelé, že ste tu. Rád vás vidím, rád vás opäť cítim tejto chvíli tu a teraz spolu so mnou. Pri príležitosti zažiť si niečo opäť takto, že spoločne, tak ako máme radi. Ty ko... Jano, videl si? No. Dobre, že si pridal, no, lebo keď som spadol, tak... Ten propáš, ako sa ho zbavím? Opa. Nie, Bubo, nie! Som dole na zemi, Viktor. Shame, shame. Fuj, fuj. Špinavý vec, jeden. Pozor, wow! Mŕtvý uhol, let's go! Okno? Ja, čet, ja nemám... Prestaň, ja tam nejdem. Nejdem tam. Ne, nejdem tam. Ani strešné okno. Ja som sa strešného okna ani nedotkol, čet. Nejdem tam. Nejdem tam. Nejdem tam. Je mi to jedno. Nejdem tam. Tento mím nesmie nikdy zomrieť, čet. Toto nesmie nikdy zomrieť. Ja vám to jasné? Dobre, čet, pozerajte sa! Okno aj tu je okno. Aj tu je okno zavreté. A tam je kľúčka zavretá, dobre? A ja sa na to hovorím. Ale ďakujem vám. Ďakujem vám. Sladí ste. Jak sa to mohlo stať? Nerozumiem. Bez toho telefónu to bude. Počkajte, ja myslím, že som zabudol peňaženku. V aute. Tak si to tu nechajte. Dobre, nechám si to tu. Jo. Dobre. Nemôžete platiť nikdy? Nemôžem práve, že mi to tam nejde. Dobre, tak som hneď späť. Chlapče, mám to, vieš kde? Vieš, kde to mám? Ja to mám presne v strede, v tej stredovej priečke, mňa drbne. Pozri sa, kde mám. Pozri sa, kde to mám. Kámo. Že vlastne ženy nepotrebujú vôbec mužov, keď si tak zoberieš. A... Neviem, jak sa tvárili tie typky za mňou. Neviem, jak sa tvárili. Prepáčte, a není dovolené tuto natáčať akýkoľvek zábory? Je dobré, dobré. Nenatáčam tu nič, ale... Keď to robíte vonku, je to viac menej v poriadku. Hej, ale robil som to vonku. Tak je to iné. Dám si to dnu? Bude to tak lepšie? V podstate to také ako... Keď to máte akože v ruke, tak sa nevadí. Máme tu kamery. Jasné, jasné, ne, to ja ne. Nebol nejaký problém. Ďakujem vám teda. Ne, to není dobrý nápad, že? Ano, dáte mi lepšiu? Lebo tuto to som, to, vidíte, čo sa stalo? Striekal som jak blázon, no. Počkajte, tak, lebo hen to je strašne rozprápavé. Aha, a ešte to je aj v mojom tanieri, vidíš? Nechaj ide do tam všetko, hotovo. Ježiš, vy si zlata, ďakujem. Rytmus je za mňou? Tomu neverím, tomu neverím. To snad není možné. To snať není možné. Joj. Vi ste prijebali. Teraz by som mal robiť také veci, kde nie, čet, ja nemôžem takéto, Ježiši Kriste, 10 žuvačiek je strašne veľa. Čo ja teraz budem robiť, keď ja budem mať také, či ja nebudem vedieť rozprávať. Vieš, myslím. Dobre. Úplne normálne. Dobre, keby sa niekto pýtal, tak ja tu nie som, dobre? Kde je Donato? Není Donato. Kde je Donato? Není Donato. Čo? Prečo není také napríklad, že obchod so šušňami, a to by bolo tak by to bolo vybavené, že vlastne ľudia by farmili čo najväčšie šušne, a čím väčší šušeň by to bol, tak by to bolo, že vzácnejšie. Znamená, že vieš, aj podľa farieb by to bolo, napríklad najvzácnejšie šušne by boli také, ktoré by, vieš, že museli byť nejako hermeticky uzatvorené, lebo by boli, že kontaminované nejako, že vlastne to sa nemôže predávať, lebo by to ohrozovalo zdravie. Ja rozmýšľam, kam pôjdem na nejaký drink, lebo chcel by som si... Poprosím vodičský občiansky. Ty kokot skurvený! Čau! Čo si dáme na pitie, čet? To je... Toto, jak sa volá? Neviem, či to je... Počkaj. Dúfam, že to není energetický nápoj. Nesýtený nápoj s príchuťou pičacinky tvojej sestry. Dobre. OK. Ryb. Strašný skamas. Cecilka, to budeš ty, že? Ne. Ne? Či to je auto, meno auta? Áno, ako všelíka Cecilka. Jasne. O, super. Všetko. Kunda za tebou? Nemôže tak. Pekná dievča je za mňou, no? Ktorá má z hodou okolností aj kundu, ale není to len kunda. Kde je? Čau! Všetko to je chlap. A má iba dlhé vlasy. To není žiadna kunda. že čo tu vlastne robíš? Takto driftuješ, hej? Vlastne driftujem. Aha. A tu máš takýto Ford Mustang. OK. A to je takto doma cvičíš v garáži a tak? Na parketách alebo? Začínam iba na snehu a na rôznych prekažkách. OK. A ako dlho to robíš? 3-4 roky. Super, šikovný si. No počúvaj, to je... Ty máš nejakých 10 rokov, ne? 12. 8 rokov? Wow! 8 rokov a už 4 roky to robíš? No, otec na teba musí byť veľmi hrdý. Super! Počkať. To je vaše? To je replika. To je vaše? A jasné, už tomu rozumiem. No tak to je paráda. Tak keď budeš veľký, tak budeš mať také, nie? Toto budeš robiť. Super. Šikovný si. Dobre, nechám ťa, nech sa ti darí a nech ťa to dlho baví. Ahoj. Super. Majú to. Teraz spravia puerta. To je ono, takto puerta, takto presne. To je top. To je ono. Výborne stojí Puerto. To si nechám na pamiatku. Četorino, ja vás objímam. Neviem, na ktoré rameno pôjdete, ale... Piče. Na toto. Hej, dobre sa vyspíte. Jo. Dobre sa vyspíte, načerpajte veľa energie, ak idete niekam do mesta piť alebo čo. Pozor, dobre? Dávajte si pozor na seba. Jo, odpájam vás. Bolo mi s vami výborne. Držte sa.